Takže po dvojtýždňovom používaní mi prestala fungovať táto brzda na zadné brzdové svetlo a na aktivovanie štartu. Keď už tlačím, vôbec nereaguje a stále je to na parkingu, tým pádom sa to nerozbehne. Ešte pred týždňom to fungovalo, postupne to prestalo fungovať. Tak toto má správne fungovať, keď stlačím túto brzdu, tak sa to odblokuje. Hej. Znova vypnem, naštartujem, idem to uvoľniť a nereaguje vôbec. A na tejto strane to reaguje. To znamená, že táto je funkčná a táto prestala fungovať. Elektrika. Teraz, keď som otvoril elektriku, toto je miesto pre jednu batériu. Prišlo mi to bez tejto strednej batérie, ale s touto druhou batériou mi to prišlo, hej. Pôvodne by mali byť asi dva. Tu sú zástrčky. Vidím, že niektoré sú pozapájané, ale niektoré sú vôbec nezapojené. Napríklad táto nie je zapojená. Hej. Alebo toto nie je zapojené. No. Takže akokoľvek. Aby som vedeli. Toto nie je zapojené. Toto nie je zapojené. Tieto nie sú zapojené. A je otázne, že či sa mi náhodou nejaká počas jazdy neodpojila. Hej. Ale ktorá je to? To fakt neviem. A keby som to mal náhodne pozapájať, tak sa mi môže stať, že to môžem vyskratovať. Ďalšia vec. Oslovil som nejaké servisy v Bratislave a nie je mi to ani jeden ochotný dať do poriadku, lebo je to čínsky model, je to dovezené z Číny a fakticky pokiaľ není k tomu žiadny návod, hej, tak mám smolu. Nie je problém na elektrike, ale je problém ešte aj v zadných kolesách. Pri neutráli mi škripocú, aké by tam niečo zadrhávalo na obidvoch stranách. Keď sa rozbieham, není to počuteľné, ale keď uvoľním motor a začínam pribrzdievať, tie škripoty sú nenormálne. Proste všetko je poodpájané. Všetko toto vy, čo vidíte. Ja neviem, čo mám ako spojiť. Hej, napríklad toto. Je to na druhú batériu? Je to náhradné? Pravdepodobne bude to na toto. Hej, ale či to je náhradné, alebo z druhej batérie, ktorá tu není usadená, tak to neviem posúdiť. Tým pádom, keď mi odíde aj táto elektrika na tejto brzde, tak vlastne ja tú trojkolku už nerozbehnem z parkingu a tak či tak nebude to brzdové svetlo funkčné. Ešte pred týždňom mi táto brzda fungovala na elektriku, potom začala preblikávať a potom nič. A otázka je problém v týchto spojkoch? Keď som napísal do Číny, aby mi proste odfotili, ktorý kábel má byť s tým spojený, tak čakám 4 dní na odpoveď, zatiaľ nič. Aj keď mi napísali, že dobre, že mi to zakružkujú na fotke, ale 4 dní prešli a zatiaľ mi nič neposlali. Tuto mi puklo, ani neviem kedy, tento spoj. Tak som to musel takto potiahnuť zatiaľ tými tónmi, pokiaľ si to nedám zazvariť. Lebo toto mi celé
trieskalo a šúchalo sa o pneumatiku. Hej. Toto som oblepil, lebo tuto začínala hrdzina, väčšina, taká väčšia. Na spojoch, kým to natrem, fakticky mám s tým problém. Takže zatiaľ tak.